Ľudia si už od nepamäti skrášľujú svoje príbytky rôznymi obrazmi. Inšpiráciu hľadajú v prírode, v obchodoch či na výstavách. Práve výstavy sa najčastejšie konajú v rôznych galériách, no nie len tam. O tom, že peknú výstavu si môžete pozrieť napríklad aj v takej cukrárni, vás presvedčíme v nasledujúcej reportáži. Od pondelka 26. júla vystavuje v Košiciach svoje obrazy pani Eva Bardošová. Táto umelkyňa vystavuje vo svojom rodnom meste už tretíkrát v mini cukrárni a návštevníci sa tu môžu pokochať pohľadom na krásy Slovenska a zároveň si príjemne posedieť pri káve, minerálke či koláčiku. Pani Bardošová žije momentálne vo Švédsku, kde pôsobí ako učiteľka v škôlke. Maľovaniu sa venuje od detstva a v Košiciach chodila aj do výtvarnej školy pod vedením Milana Eketa. Rodičia mali veľa obrazov doma a vždycky ma to viedlo pozorovanie tých obrazov. Rodičia boli lekári a ja som len obdivovala v tej dobe tie farby a som si možno už vtedy zakladala na tom, že raz budem tiež malovať vo veľkom. Vo Švédsku tiež vystavuje svoje obrazy. Maľovanie berie ako hobby a najčastejšie využíva motívy kvetín, zvierat a prírody. Na Slovensku vystavuje slovenskú prírodu a vo Švédsku švédsku. Bohužiaľ nemám možnosť malovať v prírode, malujem väčšinou z mojich fotografií alebo fotografie, ktoré nájdem v časopisoch, pretože som tu len na dovolenke, mám len 5-6 týždňov a tak väčšinou pracujem doma v mojom byte po rodičoch. Ak máte záujem získať takýto obraz, informácie, ako sa k nemu dostať, získate v cukrárničke. Výstava potrvá do 7. augusta. Takže všetci Košičania ste vítaní v tejto malej cukrárničke presne vedľa divadla. Pre televíziu Region Jana Krajná.